Demčák Tomáš. Mestský športovitú Vranov odiel Čuda za druhé miesto majstrovstva Slovenskej republiky vo váhe do 34 kg. Kamajová Michaela, mestský športovitú Vranov odiel Čuda za prvé miesto v majstrovstvách Slovenskej republiky v kategórii mladšie žiačky vo váhe do 52 kg a druhé miesto v rating liste východoslovenskej oblasti mladších žiakov vo všetkých váhových kategóriách. Ignátová Petra, mestský športovitú Vranov odiel Čuda za tretie miesto v ranking liste východoslovenskej oblasti mladších žiačok vo všetkých váhových kategóriách. Druhé miesto, majstrovstva Slovenska vo váhe do 48 kg. Veľký Alexander, mestský športovitú Vranov odiel Čuda, tretie miesto, majstrovstiev Slovenskej republiky vo váhe do 46 kg. Samuel Pečo, mestský športovitú Vranov, stolnotenisový oddiel, tretie miesto, majstrovstva Slovenska. V dvojhre mladších žiakov, reprezentant Slovenskej republiky kadetov. Antun Žián, mestský športový klub Vranov, oddiel karate, tretie miesto majstrovstva Slovenska a tretie miesto slovenský pohár. Ruštín Michal, mestský športový klub Vranov, oddiel karate, tretie miesto majstrovstva Slovenska, prvé miesto na medzinárodnom turnaji Bihor Open Rumunsko. Bukcejová Hana, mestský športový klub Vranov, oddiel karate, druhé miesto majstrovstva Slovenska a druhé miesto Európsky pohár mládeže v Bratislave. Krištánová Natália, mestský športový klub Vranov, oddiel karate, tretie miesto slovenský pohár, tretie miesto medzinárodný turnaj Avas Cup v Maďarsku. Župcej Peter, mestský športový klub Vranov, oddiel karate, za druhé miesto majstrovstiev Slovenska a prvé miesto Európsky pohár mládeže Bratislava. Dánková Anna, mestský športový klub Vranov, oddiel hádzaná, najlepšia strelkyňa krajských majstrovstiev v sezóne 2014. Kolcenová Soňa, mestský športový klub Vranov, oddiel atletika, za štvrté miesto v celoročných tabuľkách hodí odštepom v kategórii mladších žiačov. Oceneným srdečne blahoželáme a vás poprosím ešte jeden veľký pokoj. Kým pristúpime k ďalšej kategórii oceňovaných,